Dobrý deň, pán premiér. Ja by som sa vás chcel spýtať, či by ste teda vedeli nejak reagovať na slova teda víťaza maďarských volieb, ktorý sa zmienil o tom, že by chcel obnoviť silnú V4. Ďakujem. Pravdepodobne regionálna spolupráca bude základom nejakej reformy Európskej únie. Keď V4 fungovala ešte predtým, tak sme sa stretávali 4 premiéri, alebo ak tam bola nejaká premiérka, alebo aj Poliaci mali premiérku, pred každým zasadnutím Európskej rady, a ak sme mali nejaký názor, ktorý bol spoločný, tak sme reprezentovali 65 miliónov obyvateľov v Európskej únii. A to už museli počúvať. Keď pochopila časť únie, že V4 je veľmi silná, tak urobili všetko preto, aby ju rozbili. Hlavnou témou, ktorá rozbíja V4, je Ukrajina. Viktor Orbán mal veľmi vyhranený vzťah k Ukrajine, ja mám tiež vyhranený. A teraz je pochopiteľne nový maďarský premiér, ktorý asi odblokuje tú pôžičku, predpokladám, že odblokuje tú 90 miliardovú pôžičku. Ak ale maďarský premiér hovorí, že má záujem na V4, ja to len vítam. Od 1. júla, ak sa nemýlim, Slovensko bude predsedajúcou krajinou V4. Bude mať preto možnosť aj ja prichádzať s nejakými návrhmi, postojmi, tak ak dá zadosť svojim slovám nový maďarský premiér, bude to pre V4 len a len dobre. Myslím si, že sa do určitej miery eliminuje aj taká nechuť Donalda Tuska, poľského premiéra, ktorý práve kvôli diametrálne odlišným postojom Viktora Orbána nebol príliš naklonený V4 teraz v tomto období.